Ako vyťažiť maximum z umelej inteligencie? AI je zatiaľ ako náš neskúsený pomocník. Je to ako náš kolega, ktorý len teraz nastúpil a ešte nemá presné detaily o tom, že ako fungujeme a preto ho musíme čo najviac usmerniť a pomôcť mu, aby sme z neho dokázali vyťažiť čo najviac. V našich školeniach sa venujeme okrem iného aj presne tomu, ako zadávať správne príkazy a teda usmerniť umelú inteligenciu, aby nám dala tie výstupy, ktoré aktuálne potrebujeme. Čiže ako zadať správny príkaz umelej inteligencii, aby nám dala dobrý výstup? V prvom rade potrebujeme definovať rolu. Potrebujeme určiť, koho má umelá inteligencia napodobňovať. Môže napodobňovať napríklad skúseného obchodného zástupcu alebo niekoho, kto vie poskytnúť odpoveď na našu otázku. Prvý bod, definovať rolu. Druhý bod, chceme poskytnúť umelej inteligencii kontext, čiže aby presne vedela, čo od nej očakávame, odkiaľ má čerpať informácie a aký je ten ideálny výstup. Čiže druhý bod, poskytnúť kontext. Tretia vec, ktorá AI-ku pomôže s tým, aby nám dala dobrý výstup, je, že definujeme, ako ten výstup má vyzerať. Môžeme napríklad určiť dĺžku toho výstupu. Napríklad, že očakávam výstup v rozsahu 5 viet. No a na záver, 4. rada, buďme presní. Čím detailnejšie umelej inteligencii povieme, čo od nej očakávame, tým lepší výstup dostaneme.